Kadidlo, známe aj ako boswellia, je vzácna živica získavaná zo stromov, ako sú boswellia sacra, serrata, carteri, frereana a ďalšie druhy. Obsahuje bioaktívne zlúčeniny, predovšetkým boswellové kyseliny, ktoré majú silné protizápalové a antioxidačné vlastnosti. Tieto látky výrazne podporujú pohyblivosť kĺbov, regeneráciu chrupavky a zmierňujú bolesť, čo robí kadidlo ideálnym pomocníkom pri ochoreniach, ako je artritída. Na tieto účely sa kadidlo používa vnútorne vo forme kapsúl alebo prášku a topicky vo forme oleja na masáž postihnutých miest, čím sa zvyšuje jeho účinnosť. Kadidlo tiež vykazuje potenciálne protirakovinové účinky, ktoré podľa niektorých predklinických štúdií môžu podporiť boj proti rakovine a zlepšiť imunitnú odpoveď. Hoci sa stále skúma, má slibný potenciál ako doplnok v štandardnej liečbe rakoviny. Okrem zdravotných benefitov má kadidlo aj významné spirituálne využitie. Jeho vôňa upokojuje myseľ, podporuje koncentráciu a pomáha pri meditácii. V kozmetike je cenené pre svoje omladzujúce účinky, schopnosť zmierniť viditeľnosť jaziev a podporiť zdravý vzhľad pokožky. Odkaz na esenciálny olej z kadidla v tej najvyššej terapeutickej kvalite nájdete v popise tohto videa.